Dobre. Dobre, takže ideme. A teraz, tak toto vyzerá, keď sa ide rýchlo. Stačí pustiť tu. Teraz máme letné gumy, takže je tu väčší grip, než som zvyknutý. Prevodovky chvíľočku trvá, než preradí. Hop. Hop. Brzdy krátke cez toto, tuto máme to preťaženie, tak teraz chvíľu nemusíme šoferovať, stačí držať plyn, teraz plné brzdy dole kopcom, lekárničku už máme tuto, lebo sme mali sklopené sedadla z nejakého dôvodu, asi nám tým chce niečo naznačiť. Výborne jazdí tento Hyundai, inak normálne si myslím, že by tu bolo rýchlejšie než moje BMW. Preto len tvrdý podvozok je dobrý na rýchle trate. Ale na takéto zamotané je lepší, možno trošku mäkší. Hop. A tiež krátke brzdy, neskorý Apex. A cez cieľovú rovinku, teda cieľovú čiaru. Takže to je ono. A už je len na tých celebritách, na našich hviezdach za volantom, ako rýchlo sa to podarí im. A myslím, že sme postavili celkom slušnú trať. Takže, milé hviezdy, veľa šťastia.